Veselé zážitky máme, hlavne keď vykrikne nejaké dieťa, že žabiačik je živý. Že mami, pozri, ten žabiačik je živý, naozaj, on otvára pusinku a gula očkami. Alebo keď začne žabiačik sa tam lutovať a normálne dieťa sa chytí a začne mu radiť, že čo má spraviť. Normálne až tak sa rozlutostí to dieťa. Dieťa má nárok na tú fantáziu, na to, že uverí vlastne tomu, že to ožíva. Lebo keď to stráti a nemá to v detstve, tak si myslím, že v dospelom veku by ani nič nevedel vytvoriť taký človek, ktorý by bol stále, že mu povedia, že Mikuláš neexistuje, neviem, Santa Claus u niekoho. Že to je také krásne, to je vlastne to také správne to detstvo. Tak napríklad aj vaši piráti existujú. Tak ako pre niekoho áno. Ja vždy hovorím, že Boh vie, čo to robí, keď to v noci, keď zhasíme svetlo, alebo keď nie sme tu a možno ožívajú. Lebo aj ten ketár tu možno klopoce s tými kopitkami po podlahe, možno tu bojuje s kocúrom, ktorého tu máme, alebo s našimi psami. Je to také milé.